Pred 3 rokmi sme vydali Klub rozkoše, obľúbenú knihu o sexe, ktorú určite mnohí poznáte. Tento rok prichádzame s krásnou, bohato ilustrovanou encyklopédiou Sexbook. Téma sexu a sexuality je u nás v Broadbooks Daily jednou z najkľúčovejších. Knihy o sexe považujeme za dôležité hlavne kvôli tomu, že nás učia o sexe rozprávať, otvoriť sa v tejto téme, dávajú nám správnu slovnú zásobu. A z toho dôvodu si myslím, že Sexbook, ktorý vydáva 82 Book and Design Shop, je veľmi dôležitá knižka. Sexbook prináša výnimočnú a vzrušujúcu sondu do dejín sexuality a rodových identít. Od erotických príručiek staroveku až po sex v čase pandémie. Japonské erotické umenie, sexuálny život filozofov, lesbizmus stredoveku, gejbary 18. storočia, AIDS, konverzia, tabletky či tuppersex. Homofóbia a transfóbia ubližuje celej našej spoločnosti a často vzniká z nedostatočnej vzdelanosti o téme queer ľudí. Na Slovensku už máme skúsenosť s tým, že nenávisť viedla k smrti 2 mladých ľudí. Knihy o sexualite, rodovej rovnosti, reprodukčných právach a identite sú dôležitým nástrojom v boji proti homofóbii. Porazme hlúposť faktami a postavme sa homofóbii poznaním.